Tretia časť. Vlasová streda odpovedá na otázku, ako ošetrovať a starať sa o suché vlasy v lete, ak sú vlasy suché a poškodené. Dnešný môj tip je na šampón z aloe vera, čiže z tejto takej krásnej, vidíte, z takej tak krásnej rastlinky, a po šampóne používať balzám. Je to balzám takýto z 500 gramový a je to balzám, ktorý obsahuje aj rastlinku rozmarín. Vieme, že rozmarín je rastlinka, ktorá veľmi dobre vplýva na suché a poškodené vlasy. Tento balzám má názov ako Master Herb, čiže majstrovská bylina. Balzám dávame na strednú dĺžku vlasov a na konce. Ak máme veľmi suchú pokožku hlavy, tak môžeme tento balzám používať aj priamo na pokožku hlavy. Je to takej hnedej farby. Ak je to majstrovská bylina, tak sa to podobá na hnedú prírodnú farbu a nanáša sa po umytí vlasov šampónom a tento balzám sa potom zmýva. Ak chceme ho použiť ako masku, tak vtedy naniesieme ho na pokožku hlavy a necháme zábal 10 až 15 minút. Ďakujem za váš odber.